V sobotu 29. novembra od 10. do 3. hodiny popoludní sa do zóny bez peňazí zapojili aj ľudia s dobrým srdcom v Handlovej. Vo veľkokapacitnom stane v Hutire rozložili niečo z toho, čo priniesli. Aký je záujem od ľudí? Priniesli šatstvo a veci, ktoré majú navyše? Priniesli. Priniesli toho dosť, ako pointa není, aby sme to tu vystavovali, ale aby sme potom v koordinácii so sociálnym oddelením Mestského úradu Handlovej doručili veci adresne ľuďom, ktorí to potrebujú. Prinesené veci dostanú priamo rodiny, ktoré trpia núdzou, ako súčasť vianočného balíčka. Okrem oblečenia pre detičky sú to aj rôzne hračky a knihy. Veľmi pozitívne to hodnotím, nakoľko takéto niečo by bolo dobre, keby sa konalo každý rok, pretože veľa mamičiek aj veľa ľudí má strašne doma veľa vecí, ktoré nepotrebujú, alebo nevedia, kam ich majú dať. A takto sa nájdú ľudia, ktorí prídu, pozrú si, vyberú si. Hoď nemajú peniaze, možno vymyslia nejaký kreatívny darček z toho na Vianoce. Pre všetkých, ktorí prišli do zóny bez peňazí v Hutire, bol pripravený aj sprievodný program. Jedna časť sa odohrávala v budove Hutira Relax klubu. To bola joga a cvičenia pre mamičky s deťmi. Dole potom vianočná dielňa, kde sa vyrábali vianočné ozdoby. A jedna časť potom nejaká hudobno-pohybová je tu v exteriérovom stane. Vyrábam tu s deťmi kreatívne vlastne veci, no vianočné ozdoby, papierové, aj z hmoty. V podstate nevedeli sme, aké veľké deti prídu, takže sme to tak museli vymyslieť aj niečo jednoduchšie. To sú také koliečka, to je také cesto nejaké a to sme z takých nitok a z takých vykrajovatok. A na čo to použijete? Čo to vlastne je? To je na stromček. Páči sa ti to? Mohol by byť celý stromček takto ozdobený? Áno. Aj vďaka takýmto akciám budú tento rok v mnohých sociálne slabších rodinách Vianoce krajšie.